Cesta k prosperite. Aká je to cesta? Čo si myslíte? Čo je prosperita? Tiskať sa dopredu? Toto je okno z jedného z kostolov v Prahe. Pred 4 roky sme boli v Prahe, prechádzali sa jeden z okien, veľmi, neviem už teraz ani ktorý kostol je to, ale veľmi sa mi páčil, tak som si vyfotil. Keď sa pozerá von cez okno v kostole takom, tak je to taký zážitok. Snažia sa znázorniť v tých oknách nejaký príbeh. Tak je tu niekoľko príbehov biblických, pravdaže? Pekne to vyzerá. Je to taká symbolika. Ľudia prídu do takého akože pokoja, aby počuli Boží hlas a aby hľadali nejaké nové spôsoby, nové ideje do života. To sú také pekné motívy. Keď si človek plánuje budúcnosť, tak chce sa zastaviť na chvíľu a pozrieť sa cez jedno okno a pozrieť sa jednými novými okuliarami. Aké sú okuliare, aké je okno? Božie okno do prosperite. Kapitola 8 a 9 hovorila o dávaní, alebo hovorí, ešte stále sme 9. kapitole, 2. list Korinským, pravdaže. Už 3 nedeli sme hovorili na tému dávania z 2. listu Korinským, videli sme biblický model dávania najprv, potom sme v tej 8. kapitoli 9. verš videli o Božej milosti, kde sa hovorilo, že zbohatli sme jeho chudobou. Tým, že Ježiš Kristus z Božej sláve zostúpil, stal sa človekom, stal sa chudobným a my sme sa tou jeho chudobou zbohatli, pretože sa priblížil k nám. Tretiu úvahu sme mali bezúhonnosť dávaní alebo integrita v dávaní. Ako dávať, aby to dávanie bolo čisté, bezúhonné. A Pavel sa venuje tejto podstatnej téme aj naďalej. Tak dnesnú tému som nazval Cesta k prosperite. Aký pohľad máme, aby táto prosperita bola prospešná? A tak si otvoríme Bibliu, budeme čítať ďalej z 2. listu Korinským 9. kapitoly, budú to verše 6 až 15. 2. list Korinským 9. kapitoly, verše 6 až 15. Toto však hovorím, kto skúpo rozsieva, skúpo bude aj žať. Kto však hojne rozsieva, hojne bude aj žať. Každý nech dá, ako si umienil v srdci, nie z neochoty alebo z prinútenia, lebo ochotného darcu miluje Boh. A Boh má moc vo všetkom rozhojniť pri vás svoju milosť, aby ste vo všetkom mali vždy dostatok všetkého pre seba, aj nadbytok pre každý skutok, ako je napísané, rozsypal, dal chudobným, jeho spravodlivosť trvá na veky. A ten, kto rozsievačovi dáva semeno i chlieb, aby mal čo jesť, dá a rozmnoží vaše osivo, dá vzrast plodom vašej spravodlivosti a vo všetkom budete obohatení na všemožnú štiedrosť, ktorá skrze nás pôsobí vďačnosť Bohu. Lebo táto služba lásky nielenže doplňuje nedostatky svätých, ale rozmnožuje aj vďačnosť mnohých k Bohu. Veď keď sa dokazujete v tejto službe lásky, oslavujú Boha, že sa poslušne priznávate k evanjeliu Kristovmu a štedre sa delíte s nimi a so všetkými. Modlia sa za vás, túžia po vás pre nesmiernu milosť Božiu pri vás. Ďako Bohu za jeho nevýslovný dar. Pavel ešte stále hovorí o tej zbierke, ktorá bola pripravená, alebo ohlásená v Korinte ešte pred rokom a teraz ich motivuje, aby sa dokončila, aby sa tá zbierka odniesla do Jeruzalema, do zboru, prvého kresťanského zboru, ale jedného z najchudobnejších zborov, zbor, ktorý
mal mnohých cestujúcich, kde sa obrátili a zostali tam, nemali svoje domy, a tak skutky 6. a 7. čítame o tých tisícoch, ktoré uverili pána, zostali tam a tak veľké potreby boli, kde až sa zdieľali mnohí zo svojich materiálnych vecí, predávali sa majetky, aby sa zaopatrili veriaci, ktorí tam boli. Dejiny nám hovoria niekoľko múdrych vecí. Deklarácia samostatnosti Spojených štátov amerických zahrnula tri práva, ktoré by každý Američan mal mať. A tak ich menuje. Právo na život, právo na slobodu a právo na hľadanie šťastia. A súčasná spoločnosť by chcela dodať aj štvrté právo. Právo na prosperitu. Prví obyvatelia severoamerického kontinentu, tu by sme Kanadu trošku zhrnuli, keď tam neskôr prichádzali, prišli hľadať slobodu. Prvý motív, pre ktorý prichádzali na severoamerický kontinent, boli prichádzali hľadať slobodu. Prichádzali tí, ktorí boli prenasledovaní pre svoju vieru v Európe na nový kontinent. Ťažko prežili. To vôbec nešlo o hľadanie prosperite, lebo tu boli také drsné pozmienky pre život, že vyše polovica tých, ktorí prišli, zomreli. Prvá generácia vymrela tých pilgrims, ktorí prišli. Vôbec nešlo o zbohatnutie, išlo o čistú slobodu a zachovanie života. Preto, keď sa vrátime späť do tých čias, keď bola deklarácia Spojených štátov robená, pripravovaná, tak právo na život. No právo na život nie na zdravie, ale právo na prežitie, aby mal právo prežiť, prísť po slobodu. Sloboda bola jedna z prvých a súčasných momentov, ktorá bola zaručená, že máš právo na slobodu. Vyšiel si z prenasledovania a teraz môžeš voľne vyznávať svoju vieru. Prví emigranti, ktorí prichádzali, boli doslovne tí, ktorí boli prenasledovaní pre svoju vieru. Neskôr potom prichádzali s rôznymi inými motivami, aj za biznisom a tak ďalej, ale prví boli veriaci, boli kresťania. Hľadanie šťastia, pravda, že šťastie sa nenachádza tak, že no ideme lúkou, ideme a zrazu potkneme sa, tu je šťastie, potkol som sa, zoberiem tú podkovičku, vyberiem von, ja našiel som šťastie, bude šťastie. Šťastie nevychádza tak a neprichádza, vieme, že šťastie je len ako side effect. Šťastie je len jeden nus produkt, ktorý prichádza z iných vecí. No pravda, že zo života, zo slobode, no v tých všetkých veciach rodinného života, ktorý je tam zaopatrený, tak výsledok z toho je šťastie. To nie je niečo, za ktorým sa môžeš celý deň hnať a potom večer prídeš, robil som a teraz ho mám. To je niečo, čo vychádza ako vedľajšie. Dnes sa hodnoty trochu posunuli. A dnes väčšina tých, ktorí prichádzajú na kontinent severoamerický, neprichádza, i keď máme refugees, ktorí prichádzajú pre prenasledovania, mnohí z nich sú skutoční refugees, ale mnohí ani nie sú. Nie je naše, aby sme posúdili tie veci, ale väčšina prichádza proste pre materiálnu prosperitu. Hľadí sa ľahší spôsob života, bohatší, aby to bolo lepšie. Ľudia dnes hľadajú svoju zlatú žilu, tak ako v tých časoch 19. storočia, keď sa zlato hľadalo, keď sa pozrieme aj staré filmy, ako sa chodilo na sever, na Aľasku, ja neviem, do ktorých všetko častí Spojených štátov, kopať zlato. Hľadala sa zlatá žila, hľadala. Dnes ľudia hľadajú tiež svoju zlatú žilu a v tom im pomáhajú mnohí experti v magazínoch a online, ktorí povedia, keď budete takto robiť, zbohatnete za týždeň, za mesiac alebo do roka, tvoj majetok sa rozšíri, budeš bohatý. Našťastie je, že aj cirkev spadla po tento svetový vplyv materializmu. Niektorí kresťania považujú, že materiálne bohatstvo je znamením Božieho požehnania, a taktiež je aj jednou zo základných kvalifikácií pre duchovnú službu vodcovstva. Kdežto v niektorých cirkvách alebo denomináciách
Podobne ako aj v politike, ak niekto nie je materiálne zabezpečený, nemôže sa dostať ani do vodcovstva, lebo Pán Boh ho nežehná. Len ak je zabezpečený finančne, dobre, mocný a bohatý, no potom aj v cirkvi môžeš byť jeden z vodcov, nech nehovorím kazateľ a tak ďalej, lebo to je znamenie, že Boh je s tebou, ak si bohatý. A ak nie si bohatý, Boh zabudol na teba. Jeden z najznámejších príkladov materializmu v mene kresťanstva je také, ja by som ho nazval, sektárske hnutie viery. World Faith Movement. Alebo ešte sa nazýva, alebo to ogranky, Evangelium zdravia a prosperity. Oni hlásajú, že Boh chce, aby všetci ľudia boli bohatí. A ich odkaz je jednoduchý. Stačí veriť, že máš byť bohatý, hovoriť pozitívne o tom, a Boh je potom, Boh je zodpovedný dať ti podľa jeho sľubov a podľa vyznávania tvojich slov. Boh je zodpovedný. Čisté verbálne vyznávanie bohatstva prinesie bohatstvo. Oni tak jednoznačne zamenia Božiu suverenitu so suverenitou človeka, veriaceho, ktorý vyznáva tieto veci, a takto chcú znásilniť Boha tým, že človekov výrok a viera vo svoj vlastný výrok o bohatstve a zdraví stáva sa autoritou sama o sebe. Stačí o tom iba presvedčivo hovoriť, byť pozitívny a stane sa. Boh sa takto stáva veľký džin ako v tých príbehoch, rozprávkoch o Aladinovi, kde sa mu dá rozkaz a tento džin prinesie, vyplní, splní. Nielen tri žiadosti, ale všetky žiadosti. Koľký stroskotali v živote, lebo sa dali oklamať týmto falošným učiteľom. Koľký stroskotali vo viere, pretože nemocní boli a prišli do takejto spoločnosti s presvedčením, že keď tam prídu a takto budú vyznávať, budú uzdravení a neboli. Mnohí zomreli, pretože sa zriekli aj tradičného medicínskych pokynov pre udržanie zdravia. Koľkí boli sklamaní, kdežto finančne dávali, tak ako tí im povedali, a nedostali nič a zbankrotovali. Z jediných príkladov pre týchto bohatých, pre týchto sektárov alebo falošných učiteľov, jediný príklad biblický, na ktorý sa pozerajú, je Abraham, Izák, Jakob, povedia. No pozrite, títo traja boli bohatí. A fakt Pán ich požehnal, na svoj spôsob ich požehnal. Môže Pán takto požehnať? Amen. Môže. A vidíme, že na niekoľkých miestach práve tak aj urobil. No nejdu, všetci títo potom nejdu ďalej k Pavlovi, ktorý o sebe hovoril, že bol aj smedný, aj hladný, chudobne oblečený, že bol bezdomovec, nemal kde bývať, že bol aj chorý, že nevidel dobre s očami, mal iných, uzdravoval, seba nemohol. Lebo Pán povedal, máš na mojej milosti dosť a tu ťa zastavím, to ďalej sa nepôjde. Nič sa nehovorí o Ježišovi, ktorý síce bol Boží syn, alebo je Boží syn, a nesnažil sa materiálne zabezpečiť viacej nad svoje potreby. Nehovorí sa o Ježišovi, ktorý mal palác, do ktorého by pozval svojich učeníkov, ale mal zabezpečené všetky potreby. Dajme pozor, minulýkrát a predminulýkrát sme hovorili o tom, Ježiš nebol chudobný, ale bol priemerný človek, ako všetci ostatní, ktorí žili vtedy. Bol majster, bol stolár. Zabezpečoval rodinu a svojich bratov, pred ako vychádzal, ako vyšiel do službe, staval domy, nábytok, ako jeden stolár, bežný človek. Dnes by sme povedali, ako bežný jeden podnikateľ. Mal živobytie, vyšiel do Kafarnaum, tam čítame, zavolal učeníkov, prišli k nemu do domu, niekde býval. Nevieme, či to bol vypožičaný dom, všetko bolo. On, Boží syn, mal zabezpečené všetko živobytie. Prichádzali 10, 12, 13, 15 žien, ktoré slúžili potom, tie, čo boli uzdravené, ľudia, ktorí prežili milosť cez túto službu, išli za celou tou skupinou a slúžili, zabezpečovali všetko. Nebol chudobný, ale bol zabezpečený.
V Marek 4. kapitoli 19. verš hovorí, Ježiš hovorí o podobenstve o rozsievači. A tu varuje veriacich o jednom veľkom nebezpečí. Tam o jednom semiačku sa hovorí, ktoré vyklíčilo, ale potom zomrelo. Prečo? Prepáčte. Ale prichádzajú starosti sveta, klam bohatstva. Klam bohatstva. A iné rozličné žiadosti a udusia slovo tak, že zostáva bez úžitku. Klam bohatstva. Tu nehovorí, že klam zabezpečenia, klam potrieb, ktoré sú zabezpečené. No to je veľký rozdiel. Zabezpečené potreby, zabezpečené živobytie a snaha za bohatstvom. Mnohí stroskotali v snahe za bohatstvom. Podobne príslovie 23, verše 4 až 5 hovorí, nenamáhaj sa získať bohatstvo, prestaň na to myslieť. Ak vrhneš naň pohľad, už ho niet, lebo si spraví krídla z ťa orol, ktorý letí k nebe sám. Matúš 6:24, pán tu hovorí ešte radikálnejšie slova. Nemôžete slúžiť Bohu a mamonu. Tu je veľké varovanie, ktoré je položené do kontextu, ktorom on tam hovoril. Znovu si dáme pozor. Ježiš tu nehovorí o chudobe, nehovorí o asketizme, nehovorí o vyhľadovení sa, o zomieraní pre hlad, ale hovorí o slúžení mamonu. Či mamon, alebo materiálna vec je tvojim pánom. Hovorí, nemôžu byť dva pánovia, alebo je pán Ježiš pánom, a materiálne veci sú sluhom, alebo sú materiálne veci pánom a ostatní sú sluhovia. Je len otázkou, kde je priorita. Len je otázkou, kde je priorita. Mnohí stroskotali vo viere v snažení sa zbohatnúť. Niektorým sa to podarilo zbohatnúť a stroskotali vo viere a niektorým sa nikdy ani nepodarilo zbohatnúť a takisto stroskotali vo viere. Len v tom snažení sa a trápení sa a potom ešte odsudzovaním seba, že nezbohatli. A to bol dôvod, prečo odišli od pána. Nech nám je znovu jasno, Pavel nehlása chudobu. Ani Ježiš to nerobil, ale varuje od klamného bohatstva. Alebo varuje od bohatstva, ktoré oklame človeka. A dá mu falošnú istotu. Dá mu falošné také zabezpečenie. Teraz si v poriadku. Duša moja, ako ten boháč povedal, máš na mnoho rokov. Teraz na nič nemusíš trápiť. Už ani Pána Boha nepotrebuješ. Nepotrebuješ, lebo máš všetko. Potreboval si Pána Boha, kým si nemal sa modliť za všetko. Teraz máš. Nepotrebuješ nič, si samostatný. Všetko máš zabezpečené. Už si samostatný. Konečne si samostatný. Ani len Pán Boh nepotrebuje vojsť do tvojho života. A toto bolo klamné bohatstvo, lebo ho oklamalo o základné veci v živote. Myslím, že v tomto by bol vrchol asi Pavlov výrok v prvom liste Timoteovom 6. kapitoli od 5. verša nasledovných niekoľko. On tu hovorí, Pavel, a pobožnosť so spokojnosťou je skutočne veľkým ziskom, lebo nič sme nepriniesli na svet a nepochybné je, ani nič odniesť nemôžeme. Preto keď máme pokrv a odev, s tým sa uspokojíme. Ale tí, čo chcú zbohatnúť, upadajú do pokušenia a do osídla, do mnohých nerozumných a škodlivých žiadostí, ktoré ponárajú ľudí do záhuby a zatratenia. Koreňom všetkého zaiste milovanie peňazí, po ktorých mnohí zatúžili, tak zablúdili od viery a spôsobili si mnoho bolestí. Mnohých som stretol, ktorí milovali peniaze a nikdy ich nemali. Nikdy. Toto nemusí byť len slovo pre tých, ktorým sa podarilo zbohatnúť na úkor mnohých iných vecí. Toto je všeobecný princíp, ktorý pán tu dal. Stretol som mnohých, ktorí tak túžili niečo zbohatnúť a stroskotali a nikdy sa po ten deň ani nedostali. Nikdy. V tomto oddeli, ktorý sme prečítali, Pavel sa venuje jednému poľnohospodárskeho príkladu sejby a žatvy. Nemusíme byť farmer, sedliak, aby sme pochopili,
princíp sejby a žatvy. Každý posadil nejaké semiačko, každý posadil niečo. Jednu krásnu vec sa nám stalo, keď sme odchádzali do kraju, do Srbska, niekde to 10. 12. júl, tak nejako. A vyčistil som chladničku, ostali nám nejaké zeleniny tam ešte, jedna rozkrojená paradajka tam bola. No tak som sa rozhodol, že budem správny chlap, tak nedám to do garbiču, ale hodím to do zemi, aby sa trošku obohatila zem. Na rok tam zasadím kvety a bude trošku tá paradajka, ktorú sme nezjedli, bude tam v tej zemi. Tak som to vyniesol, hodil som tam, kde som vykúpal, mal som šípku nejakú, či nie, lozu nejaká tam bola, tak aby sa to trošku zaplnilo, hodil som to tam. Odišli sme, brat Juraj Kováč nám pomáhal polievať tam v záhrade. A on to vidí, tam niečo vyriaslo, on to polieval. A keď sme sa mi vrátili, viete, čo tam bolo? Taká veľká paradajka. Taká veľká paradajka a teraz ešte stále oberám z tej paradajky. Tam už tri nar vyriasli z toho. Tam máme obed, za obed paradajky. Viete prečo? Lebo hodil som tam len nejaké semiačko, a to vyriaslo. Nečakal som. To je div, lebo niečo, keď chcete dobre posadiť, tak o to treba sa trápiť, o to treba. No, brat Kováč to polieval, tak preto, keby nepolieval, by to dávno zomrelo. A on to myslel si, že som ja zasadil. Preto polieval. Príklad sejby a žatvy. Koľko sa seje, len toľko sa môže zožať. S mojimi rodičmi som chodieval siať pšenicu. Sedliaci farmeri vedeli, že koľko treba kilogramov alebo metrických centov do jedného jutra, aby sa posialo, aby bola dobrá sejba. Bolo takých, ktorí chceli trošku zašporiť, povedali si, no tak dáme trošku menej semiačka a potom tá pšenica potom pustí pazuchy a dáme trošku hnojiva a bude to dobre. Medzi tým, kto šporuje na sejbe, tak bude mať veľmi chudobnú aj žatvu. Na sejbe sa šporovať nedá. Skúpo siať, písmo hovorí, znamená aj málo žať. Nedá sa šporiť na sejbe, treba si iné miesta nájsť, kde sa dá zašporiť a nie na semiačku, ktoré má sa posadiť. Ďalší princíp, ktorý tu vidíme, sejba nie je trova. Sejba nie je trova. Vieme, čo je trova. Keď idete, strovíte a proste niet. Niet ho. Do obchodu sa odíde, kúpia sa nejaké veci, ktoré hodíme tam niekde, aj možno ich nikde nezoberiem do ruky, aj zabudujem, že som kúpil. Sejba nie je trova. Sejba je investícia. Sejba je investícia. Toto platí u sedliaka a toto isté platí aj v duchovnej službe. V kostole, v zhromaždení, v cirkvi, všade. Keď cirkev nie je ochotná investovať do duchovnej službe, nemôže dostať ani výsledky. Odísť len do poľa a nehodiť semiačko, darmo potom budem chodiť tam pozerať sa na to, no tak už niečo vyrastie, nejaký korov, alebo možno nejaké zabudilo staré semiačko od pred 2, 3, 4, 5 rokov, tak niečo tam bude, niečo bude. Ale to nebude nadostač, aby sa ani prežilo. Keď cirkev nie je ochotná investovať do duchovnej službe, nemôže dostať ani výsledky. A nebude trvať dlho, pokým sa to zistí. A to, čo my dnes žnieme, možno to bolo siate, sadené dávno. A to, čo sejeme dnes, výsledky prídu len v budúcnosti. Investície sú o mnoho väčšie, ako čo sa len dá vypočítať s peňazmi. Tu nehovoríme o duchovnom alebo o dávaní, ktoré by sa konkrétne títo Korinťania dávali peniaze, aby boli odnesené do Jeruzalema, do zboru, aby tam bolo spomožené tým, ktorí boli chudobní a tak ďalej. Ale keď všeobecne hovoríme o investovaní do duchovnej službe, tak pravda, že financie sú jedno z najväčších dôležitých vecí, cez ktoré sa potom tie financie pretvoria na iné hodnoty. Ale investuje sa do cirkvi o mnoho viacej, ako len finančný dar. Tu sú na prvom mieste duchovné dary. Písmo nám hovorí, že Boh dal duchovné dary veriacim. Každý má určité schopnosti, ktoré môže uplatniť v zbore. Investuje sa s modlitbami.
Modlitbami sa pomáha duchovné dielo. Modlitbami sa zalievajú tie semiačka, ktoré sa sejú. Semiačka Božieho slova. Nácvik spevu. Návšteva bohoslúžieb. Mnoho iných vecí, ktoré sa nedajú vyčísliť finančne, ale sú veľké hodnoty. Keď cirkev bola schopná investovať do duchovnej služby, tak má možnosť aj zbierať plody. Mne ani to nie je toľko známo, ako tu začínala služba, keď tak všeobecne trochu viem, ale mňa ako kazateľ je dosť nepríjemne hovoriť o tom, ale viem o začiatky duchovnej služby, ktoré pochádzajú z tých krajov, odkiaľ väčšina z nás sme. Ako tam boli začiatky duchovnej služby, ako sa tam sialo. Zbory Slovenskej jednote baptistov v bývalom Rakúsko-Uhorsku, neskôr še bývalej Jugoslávii, dávanie pre duchovnú službu bolo minimálne. Zbory sa rozbehli, ľudia sa obrátili, ale dávanie, materiálne dávanie bolo minimálne. Čakali sa nejako obete iných, že niekto iný dá, niekto iný prispie. Obete iných, alebo časové, aby niekto iný prišiel, slúžil, obete finančné. Milerát prijali naši bratia starí, milerát prijali kazateľov, ktorí prišli už vyškolení zo zahraničia, ale bránili niečo investovať pre svojich. Keď niekto zo svojich kruhov mal o to záujem, nielenže sa nepodporilo, ale sa bránilo. V časoch pred prvou vojnou 1910 až 1918 navštevali naše skupinky, ešte dá len povieme, skupinky veriacich, bratia z Bekeščabe, východné Maďarsko, tam je veľká slovenská komunita ešte dodnes. A niektorí bratia kazatelia zo Slovenska, vtedy Uhorsko, pravda, že? Teraz súčasné Slovensko. Títo bratia pomohli zorganizovať začínajúce sa zbory. Chovali ich duchovne. Opatrovali, ako niekto, kto je starší, mladšieho, ako starší brat mladšieho. Brat Kováč, brat Stánko chodievali z Bekeščabe. Tí prichádzali pravidelne a pomáhali zorganizovať bohoslužby. Brat Kováč bol tam možno po 3-4 roky býval a pomáhal zorganizovať. Jeden čas sa ponúkol brat Stánko. Možno ste niektoré počuli za brata Stánka. On bol prvý zakladateľ rozsievača. V 1914 roku sa bol vydaný prvý rozsievač a on to rozbehol. Ešte kým býval v Bekeščabe, už potom po prvej vojne, niekde 20 rokoch, sa presťahoval na Slovensko, ale do toho času v Bekeščabe. Odtiaľ prichádzal, on bol ochotný prísť do Petrovca bývať, aby pomohol duchovný rast. Ale bratia, nemali nič proti. No, prídi. Ak to niekto iný zaplatí, prídi. Hľadalo sa niekoho iného, či to zaplatí, a nenašlo sa. Nenašlo sa a na konci brat neprišiel, lebo nemal živobytie, z čoho žiť v Bačskom Petrovci. A predstavte si, aká veľká možnosť bola. To bol veľmi schopný, veľmi šikovný brat, duchovne obdarený, mal záujem. No, nie. Z Lučenca prišiel v 1916 roku brat Marko, kazateľ Marko v niekoľkých zboroch bol, tak pomohol osamostatniť prvý zbor Petrovci v Loženách. Pravda, že tradične znovu naši bratia nedali mu na živobytie, ale mu všemožne podporili ho, pozvali ho do poľa robiť a tak chodieval 6 dní v týždni do nádnici s celou rodinou. Medzi tým zdravie sa mu tak narušilo, že viacej nemohol fyzicky pracovať tam a nemal na živobytie a musel sa vrátiť späť na Slovensko. Urobil veľkú službu a mohol ešte väčšiu. Lebo niekto si povedal, no, my to nepodporíme. Čakáme, aby niekto iný zaplatil túto službu v našom okolí. A toto bol veľký problém v krajoch, odkiaľ pochádzame. Veľký problém. Požehnanie prichádza z dávania a nie z príjmania. Je cieľ Pavlových slov. Ďalej on tu hovorí, Pavel, o Božej láske. Ako poznať Božiu lásku? No,
Ďalší verš o tom hovorí, to je 7. Lebo ochotného darcu miluje Boh. Božia láska vidno v tom, keď aj človek pozná, že Boh je láskavý, že dal nad možnosti, ktoré človek aj môže prijať. Čaša preteká. Dávid hovorí ešte dávno. Moja čaša preteká. Boh je schopný o toľko viacej dať, ako si je schopný prijať. A ochotného darcu miluje Boh, lebo každý, ktorý poznal Božiu milosť, vie otvoriť seba a obetovať svoj čas, svoje dary, svoje talenty a nakoniec, pravda, že aj materiálne veci pre Božie dielo. Lebo pochopil, že koľko dostal sám Božej milosti, koľko mu bolo odpustené, pochopil, koľko dlhov jemu bolo odpustených, dlhov duchovných, dlhy, ktoré sa nedali splatiť finančne. A takýto človek dáva ochotne, dáva z čistého srdca, dáva z radosti. Hovorí písmo, a takéhoto darcu miluje Boh. Ešte predtým hovorí on, každý nech dá, ako si umienil v srdci, nie z neochoty, nie z donútenia, nie z presviečania. Keď príde v kostole potiel, že sa musí presviečať, že sa potrebuje niečo dať, tak to je asi koniec, to je už dno. To je dno, keď sa už potiel príde. Lebo tam sa už zabudla cena Božej milosti, ktorá bola daná. Ďalšiu vec, ktorú tu Pavel hovorí, je Božia štiedrosť. Verše 8 až 11. Boh rozmnoží osiva rozsievajúcemu. Máme dojem, že no, keď budeme veľa dávať, tak seba uchudobníme. Potom nebudeme mať na seba, nebudeme mať my, nevieme ako ďalej. Ale to nie je pravda. Tu písmo hovorí, ten, kto je schopný dať, a Boh má moc vo všetkom rozhojniť pri vás svoju milosť, aby ste vo všetkom mali vždy dostatok všetkého. Aby ste mali dostatok všetkého, v zátvorky slovenský preklad tu nám hovorí, pre seba aj nadbytok pre každý skutok. Aby bolo nadostač pre seba, pre svoje živobytie a nadostač aj na dávanie. Nadostač aj na to, aby sa podelilo. Nie len rozsypalo, otvoríme okno, no tu sme, sypame, kto chce, nech si zobra. Ale prepoznať duchovné potreby, prepoznať služby, ktoré sú nutné pre rozsievanie Božieho slova, pre zveledenie Božieho kráľovstva, mať záujem o to. Toto, o tomto Pavel hovorí. O týchto veciach on hovorí. Dávaním sa ďalšia vec deje. Dávaním sa rozmnožuje vďačnosť Bohu. Verše 12 až 15. Lebo táto služba lásky nie len, že doplňuje nedostatok svätých, ale rozmnožuje aj vďačnosť mnohých k Bohu. Tí, ktorí prijali tieto dary, prijali ich vďačnosti, nie len preto, aby ich strovili, ale boli vďační Pánu Bohu a oslovili Pána Boha, lebo Boh vzbudil potrebu. Boh vzbudil, my sme povedali, Boh vzbudil a dal takú núdzu týmto ľuďom v Korinte, aby podporili službu, do ktorej ich pozval v Korinte, aby bola podporená služba v Jeruzaleme. Takže táto vďačnosť Bohu vychádza z ich daru, ktorý oni dali. Keď som schopný investovať do Božieho kráľovstva, tak táto investícia prináša nie len požehnania mne, že mám dobrý pocit, že som dal, ale prináša požehnanie u tých, ktorým bolo dané a Pán Boh je oslávený z toho. Pán Boh je oslávený a Božia sláva sa zveľaďuje na mnohých miestach, len pretože niekto pochopil Božiu milosť, pochopil, koľko mu bolo odpustené, pochopil dlh, ktorý mu duchovne bol zbalený z jeho pliec, krvou Pána Ježiša Krista teraz je schopný obetovať. Obetovať svoj čas, svoje duchovné dary, a svoje modlitby, a nakoniec aj materiálne veci pre kráľovstvo Božie. Pre kráľovstvo Božie. Pavel pokračuje ďalej, ale my tu nás zastaneme. Toto je cesta k prosperite. Cesta k prosperite nie je preto, aby sa zaopatrili len svoje vlastné veci, nie aby sa dobre sebe urobilo, ale dobre sa urobí tak, že sa vie byť vďačný. Cesta prosperite sa pozerá cez okno Božie. Chceš
pozrieť sa na prosperitu, pozrieť sa cez Božie okno. Toto je okno také symbolické, ktoré som tu nadal. Ale viete, že náš pohľad na svet môže byť rôzny. Záleží na to, aké si symbolické okuliare položíme. Položme si biblické okuliare. Položme si biblické okuliare na tému prosperitu a pozerajme sa na to a tak slúžme a buďme vďační Pánovi. Nech Pán požehná svoje slovo. Amen. Postaneme a máme niekoľko ešte minút času, môžeme v krátkych modlitbách sa niekoľko ešte pomodliť.